Čo tam cítiš, povedz? Majonéza je symbol Vianoc. Čo tam? Ja tam cítim jednoznačne Dá by lásku. som si žinčicu. A dnes sa už Fučo možno dočká. Chceš? Nedávam čo. Mám ovčiu zinčicu. Máme jeden záchod. Nedávaj mi. Ty tu máš žinčicu. Ja som bol na Fuča pripravený, čo sa týka žinčice, lebo celý týždeň o tom rozprával. Tak chceš ju? Poďme do toho, kamo. Toto, čo on robí svojmu vnútornému ústrojenstvu, to je na zváženie. A neviem teraz presne, že či na gastroenterologa alebo terapiu, ja neviem. Čo je na tom nepochopiteľné, že chce žinčicu, ne? Fučko. Ja si ma fakt dojal, kamo. Ovčia žinčica. Dočkal sa. To bude pekná lapotajda, kamoško. Neboj sa. Ale ne, to sú všetko iba fámy, že by som sa Nevedel dočkať. o toto zo žinčice alebo tak. To vôbec nie je pravda. Je v pohode? Až ma zadrlo v krku. Že ti niečo zadrhne, neboj sa. Si ho nechal aj otvorenú ináč, až že? 2 roky. Jemne bublinkuje. Okamžite si ide za tým vínom. To ti určite zrýchli krok. Okamžite. Nerob. Musí si dať víno za tým. Musíš. No ako toto dopadne? Záchod je tu iba jeden, ale tak... Tak si strihnete, či stihnete. No chcel som Fučovi vykopať nejakú jamu na dvori a že by tam zbehol, ale verím tomu, že nestihol by to. Nerušte jeho šalátové kruhy. Hneď ten šalát, hneď ten šalát. Prečo ja sa nechám nahovoriť od každého vozíčkara albánskeho, čo je vedľa mňa? Prdele. A dáš si ten šalát? Jasné. A deje sa niečo. Zatiaľ nič. Zatiaľ mám na depresiu.